Vidíš, čo ja vás tam pri dnešnom videjku. Dnešné videjko bude z rozbalovania. Idem rozbalovať balík, o ktorom neviem nič, ale nevadí, proste došiel mi balíček, takýto. Jups, to ste nevideli. A idem si ho rozbaliť. Neviem, koho to je, asi to je môjho tata. Ale ja som ho dostala za úlohu rozbaliť, lebo ešte vrátia. Takže ešte mi niečo prišlo. Sorry. Na to skôr rozbalovať, poroztrhať. Takže ja neviem, čo je tom, keď toto zabalené, čo tam ja, keď tam boli nukleárne zbranie. No, tak podľa mňa s mojim mini nožičekom. Moc to nepomáha. Upsi, subičku. Narezla aj krabicu. Sa nehodí. Už mám taký diery. Tu už vidíme tú krabicu krásne. Som to prezval nožička. Nožička. Musím rozrezať. Ťažké to je, ľudia. Ok, takže ja sa vám asi ozvem, keď to bude mať rozbalené. Ok, ľudia, takže som vlastne vypadli, no bomba. Som v obývačke, tak. A takto vyzerá proste ten box. Je veľký. Je veľký dole. Tu máme izoletu, takže budem rozrezať. Tak, no. A vy budete písať do komentárov, že deti by nemali pracovať s nožom. Vieš čo? Fakím. Ale proste. Nestarajte sa do toho videa. Zase. Sprostá izoleta. Tej izolety je všade jak myslenko. OK, ľudia. Daj mi kúk, takže mám z toho. Mám to otvorené. Máme tu nejaký listek. Nejaká faktúra, to nás nezajíma. Tu máme zase miliardu tisíc. Bomba. Čo robíte s nami? My táto si... Neviem, čo si asi do kuchyne. To bude do kuchyne, odmasťovadlo. Asi. Ale typujem, že jo, takže prvé máme tu druhé odmasťovadlo. Potom tu máme len 3000 miliard plastu, lebo nikdy plastu není dosť. A krabica. Ja z tej krabice niečo vyrobím. Minecraft. Ale nie, dobre, takže máme tu toto. Cleaner 240. Zajímavé. Takže toto bude asi z tohoto videa všetko. Bola by som rád, keby ste sa dopozerali ešte na také krátke video, na 3 minúty času. Za chvíľku asi 4. A takže to bude asi všetko, bola by som rád, keby ste dali like, odber a ahojte.